chci taky. Moje meno je Andrej Mariaši a prinášam videá na dennej báze, ktoré sú určené pre osobných trénerov. Mojím cieľom je podeliť sa o poznatky, ktoré v tejto práci získavam od roku 2002. Dnes máme modrú grafiku, to znamená, že vám čítam z môjho učebného materiálu školenia Profesionálny osobný tréner nielen vo fitness centre, časť teória. Dnes vstúpime zase raz do marketingu a rozoberieme si vizitky osobných trénerov. Zvyšok tohto videa nájdete na YouTube Cvičte správne. Vítajte. Vizitka. Ak vás niekto osloví osobne, diktovať mu svoje číslo alebo web môže byť trochu ošemetné a málo profesionálne. Za to vyťahnuť hneď vizitku je určite oveľa štýlovejšie. Pre klienta to môže byť signálom, že si potrpíte na detaily a teda aj váš prístup ako trénera môže byť nadštandardný. Dať si vytvoriť vizitky v dnešnej dobe je otázkou zo pár eur. Toto sú moje vizitky, ktoré som si dal vytvoriť asi pred 5 rokmi. 5 rokov je naozaj dosť, ale stále som s nimi spokojný, jedna vec. A druhá vec, nedal som si ich vytvoriť vo veľkom náklade. Bolo to niekde okolo 50, možno 60 kusov. Stále ich mám ešte dostatok. Sú na plaste. Kedy naposledy ste dostali vizitku, ktorá bola na plaste? Nie na papieri, ale na plaste. Nemal som problém do nich investovať a to z toho dôvodu, že ja dávam vizitky od seba raz za mesiac, raz za 2 mesiace, raz za 4 mesiace. Prečo? Logo Cvičte správne, moje logo. Predtým, keď som bol AJO, bolo to logo AJO, takisto váš tréner, takisto sa jednalo o logo AJO. Logá používam všade. To znamená textil, pracovná taška, vak, na tablete, predtým som nemal tablet, ale mal som papiere, na každom tréningovom pláne bolo moje logo. Na zložke, na tvrdom obale, kde boli tie tréningové plány, bolo logo. Aktuálne na tablete je logo. Nevidieť moje logo, keď stretnete moju osobu, je naozaj veľmi ťažké. To znamená, že keď niekoho to zaujme, tak si to nájde veľmi rýchlo na webe, pretože súčasťou brandingu používam stále aj webovú stránku. Každopádne, keď prídem raz do kontaktu s človekom, ktorý ma len osloví, či vo fitku, alebo niekde inde, vizitky mám v obale, ktorých mám množstvo, takisto súčasťou toho obalu je logo a mám ich v pracovnej taške, mám ich v kancelárii, mám ich v obleku, mám ich v kabáte, mám ich všade. Pretože nikdy neviem, kedy sa mi tá vizitka môže hodiť. A ešte raz, boli vytvorené pred 5 rokmi, v malom náklade a stále ich mám ešte dostatok. Prečo vám to hovorím? Investujte do vizitiek. Nenechajte sa zlákať tým, že vám niekto vytvorí stovky vizitiek na papieri. Môže to byť nejaký dizajn, ale stále to bude len obyčajný papier. A na čo vám budú stovky vizitiek? Nemáte šancu takéto množstvo dať od seba, ak ich nebudete vyhadzovať z okna alebo ich nedávať za stierače automobilov. To znamená, táto investícia sa jednoznačne oplatí. 100% sa vám neraz stalo, že vám ľudia kdekoľvek, možno to bolo na vysokej škole, možno to bolo na nejakej konferencii, vám dali vizitky. Čo ste s tými vizitkami urobili? Ako skončili tie vizitky? Kde sa tie vizitky aktuálne nachádzajú? Znamená, že ak dostanem papierovú vizitku, na ktorú keď sa pozriem, je rovnaká ako 10 000 ďalších, vôbec ma to neosloví a potom, ako si zapíšem to meno a to číslo,
do mobilu, tá vizitka ide do koša. Neverím, že niekto odhodí do koša moju vizitku. Zapíše si do mobilu všetky údaje o mne, ale nechá si ju hlavne z dôvodu, že takú ešte nevidel. To znamená, že ak má myšlienku, že si chce dať robiť vizitky, tak si ju nechá preto, aby ju ukázal grafikovi. Pozri sa. Niečo podobné chcem. Nechcem rovnakú vizitku, ale chcem vizitku, ktorú keď dostane niekto do ruky, tak si ju odloží. Myslíte na to a buďte na seba dostatočne nároční. Vidíme sa zajtra.